Dobre, takže sme na tretej časti, kedy budeme mať teraz prax. Ešte pred tou praxou dokončím to, čo som v tej prvej časti nestihla, ale to s tým v podstate súvisí. A súvisí to s tým, že ako dávať prorocké slovo. Takže keď dostaneš slovo, čiže slovo, obraz, neviem čokoľvek, tak keď ho príjmeš, tak si skús pýtať, v prípade, že teda podávaš človeku, ja neviem, niekde, alebo ste na stretnutí, alebo niekde, skús si chvíľočku pýtať do Boha, či ti nepovie nejaké vysvetlenie k tomu, čo to znamená. A keď ti dá, tak povedz človeku obraz a povedz, že takto si pochopil vysvetlenie. Ak ti nedá, nevymýšľaj si vysvetlenie. Mm-hmm. Proste povedz, mám toto, neviem, čo to znamená. A môžeš sa pýtať, hovorí to niečo tebe, tomu človeku? Čiže pýtaj sa na spätnú väzbu, tak si budeš aj trénovať, keď povieš slovo prorocké, pýtaj si, OK, hovorí ti to niečo? Áno, nie, no dobre, tak potom možno som sa pomýlil, prepáč, hej, nič sa nestalo, učíme sa na to, máš aj cirkev, aj stredko, aby si sa učil, aj môžeš si dovoliť chybu. Tak si ju priznaj, rozprávniš sa, ideš ďalej, hej, nič sa nestalo. Len si to teda uznaj, hej, že treba z OK, tak možno tak nič, hej. Alebo môžeš to povedať, myslím si, že Boh mi hovorí. Mám pocit, že keď si si neistý, učíš sa, tak kľudne si dovol to, že mal som taký vnem, alebo mám taký pocit, že myslím si, že toto mi Boh pre teba hovorí. Môžem ti to povedať? Áno, dobre. Povedz a pýtaj sa spätnú väzbu toho človeka. Čiže čo mu to hovorí a tak ďalej. A keď vidíš, čekuj si takisto tie veci, čo sme si hovorili. Buduje to, potešuje to, je to v láske, hej? Ak je to nejaká ťažká vec. Pýtaj sa Boha, ako to mám povedať. Vidíš, že človek má problém, ja neviem, teraz nejaký tak, som pošla taký príkaz, že niekto má proste problém s nečistotou, videl si niečo proste špinavé, hej, tak neprídem, vieš čo, máš problém s nečistotou, videl si takého červa, ťa to tam prežije ráno, tak to ti chcem povedať. Hej. Akože predstav si ten pocit toho človeka, aj keď je to pravda, hej. Ja sa budem pýtať Boha, čo mám, ako to mám povedať tomu človeku, aby to bola nádej. Okay? Môžem povedať, pýtať si, dobre Bože, a ako ho vidíš v budúcnosti? Teda toto si ukázal, že je prítomný stav, kam ho chceš dostať. Mm-hmm. A môžem prísť, Boh ti chce obnoviť tvoju čistotu. Vidím, že ťa chce dať do tej pozície takej, že možno, že ti ukáže, že vidím takú neviem, bielý šat, ktorým ťa chce odiať, hej? A že chce zmyť všetku tú špinu a že proste, hej, ak aj cítiš, že máš použiť, že dobre, vidím, že sú v tom vnútri také veci, alebo že akoby niečo ťa tak akože zožieralo, alebo tak, ale Boh ti dáva teraz taký očistý šat, alebo Boh ti dáva, proste stieka po tebe vodopad, alebo niečo, čo ti Boh dá, proste samozrejme, pýtaj si to, čo nahradí tú vec. Hej? Nie, aby si len prišiel a zabil človeka, ale keď aj to je pravda, aby si ho znova vyviedol do niečoho. Čiže keď je to negatívne, pýtaj si, čo s tým, Bože, čo s tým chceš urobiť. A proroctvo je tehotné všetkými mnohými ostatnými darmi. Čiže keď máš slovo od Boha v nejakej veci, o nejakom probléme, je tam akoby potenciál, je to akoby tehotné tým riešením. Tým uzdravením, tým vyslobodením, tým prielomom. Nehovoríš to len ako, že by si mu oznámil, ale keď ti Boh dáva slovo pre človeka, tak ti akoby dáva moc uvoľniť riešenie do tej situácie. Hej, rozumiete mi? Takže toto je to, čo sa potrebujeme naučiť, keď to robíme. A potom, keď sa chceš budovať, v ako dávať proroctva, sleduj prorokov, sleduj prorocké služby, hej, prednášky, buduj sa v tom, uč sa z písma, z rôznych zdrojov, ktorí to robia. Proste čo najviacej praxe naberaj, rob to, zapisuj si, ok, dal som také slova, mal to taký výsledok, čo to prinieslo, hej. Čiže čekuj sám seba spätnú väzbu a budeš tam rásť. Hlavne to praktizuj, nerob to tak, že rob som to dvakrát a potom rob znova. Hej? Dobre, takže týmto pádom pôjdeme na prax a budeme prorokovať, hej. Nezlaknite sa, ste v bezpečnom priestore, v najhoršom povieš človeku niečo pozbudie. Čo bolo len tak z tvojej hlavy, akože rozumieš. Alebo mu povieš niečo, čo mu nič nepovie, no tak a čo? Akože, keď si držíš týchto pravidiel, že aj keď je to niečo ťažšie, vždycky to dávaš do pozitívna, tak principiálne nemôžeš nejako s tým ublížiť, hej? Proste pokiaľ to podávaš v láske a v týchto pravidlách, tak akože, tak v najhoršom čo, hej? Takže, buďte slobodní, budeme mať niekoľko techník. Buďte slobodní. Buďte slobodní, áve. Budeme mať niekoľko techník. Jedna z nich je taká kolečková technika, to nás učili na tom seminári. Je to zamerané na to, že aby si príliš zbytočne nepremýšľal nad tým, ale čo ti príde. Budete v kolečku. Hej, aby si to neprecenzuroval skôr, ako ti stihne Boh niečo. My niekedy tak začneme cenzurovať, že Boh sa chudák nedostane cez tú cenzuru. Hej?
Preto minule som vám hovorila, že začni farbou, nerieš, čo to bude. Potom, keď už si mala farbu, tak choď teda do toho, čo ten obraz. Dobre, keď už máš, tak čo je ten dej. Hej, lebo keby som ti rovno povedala, že počúvaj na dej a slovo, takže... neviem, čo to bolo, hej, a zmrzneš možno. Tak preto hovorím, to si my sa musíme len uvoľniť vnútorne, že nemať tú cenzuru takú silnú, hej? Čiže znova neboj sa. Budeme v kolečko, vnútorné kolečko, vonkajšie kolečko. Budeš mať asi minútu na to, aby si človeku povedal proroctvo, áno? Je to... Čiže speed dating. Je to ako speed prophecy. Ne, vážne, my sme, ja boli tiež šokovaní. Ale to funguje, to sa fakt nebojte, že to sme ide. Príde ti slovo, obraz, vec, pojem, niečo. Povieš, ok, vidím toto, ok, pýtaš sa, čo to znamená, neviem, čo to znamená, páne, úplne, že ideš proste, mám na to, bože, máš na to minútu. Dobre, a je to dobre sa to ináč učí, lebo keď raz budete možno slúžiť niekde a máte tam 80 ľudí v rade a nemôžete sa každému, musíš ísť, slovo, musíš sa rábať. No, takže urobíme toto teraz, dobre, bude sa kolačko točiť tak, že vonkajší budú prorokovať vnútorným a bude sa to posúvať, každý si skúsi niekoľkým takto po minúte, 5-6 a potom si vymeníme, dobre? Čiže to bude prvá technika. Potom pôjdeme na ďalšie, ešte iné, tvorivejšie, pestrejšie. Toto je taká základná basic, dobre? A to je vlastne, že máme slovo alebo obraz, že je to jedno čo, hej? A hlavne skúste to takto, veľmi pomáha, pozri sa tomu človeku do očí. Áno, pozri sa. Lebo áno, existuje síce jasné, môže sa stať, že prečítaš iba túžby jeho srdca a není to, nemusí to znamenať, ale nechce vás tým priesť, to potom je vyšší level rozlišovania, že či si prečítal iba túžby srdca toho človeka, alebo či naozaj tomu hovorí Boh. Mm-hmm. Ale ty sa učíš čítať z ducha do ducha, lebo ty sa pozeráš na ducha človeka a cez oči sa pozeráš najviac. Tvoj duch sa pozerá na ducha a proroctvo sa chýta čím? Duchom. Že áno, prejde nám do mysle, do niečo, ale chytáš ho duchom. Tvoj duch s duchom človeka a s duchom Božím. Pozrieš sa a pýtaš sa Boha, Bože, čo vidíš? A tvoj duch začne vidieť niečo. Niečo vidieť, niečo počuť, hej? My sa len aktivujeme to, čo je pre nás normálne. To normálne, čo sme zabudli. Je normálne žiť duchom, hej, my sme to zabudli, ale je v podstate to normálne. Čiže berte to tak, že toto je úplne normálne, to sa neučí nič nenormálne. No, je to normálne. Učíme sa byť normálni, okej? Okay? Ideme na to. Vnútorné kolečko, vonkajšie kolečko. Koľko vás je? 5, 5, alebo 6, 6, neviem, koľko vás je? Čo vnútorný hovoril? Nebojte sa, ono sa to otočí. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, 95 a 5, toto všim vychádza. Do tváre, nie. 5 a 5. Lukáš, vidím, že sa bojíš prorokovať. Ale vy sa otočte k ním tvárou. A keď popáľte sa, áno, fár. Nie, ale však ja som vnútri. Dobre, ešte niekto do vnútra. No kto je? Nie. Ale poďte sem, 5 vnútorných ľudí. 1, 2... Stopovať po minútke, poviete tomu človeku, čo máte. Áno, prosím, dáme čo. Tak hoci čo, čo? Áno? Ľudia, prosím, ticho, sekundu. Pomodlím sa, aby sme počuli, áno. Budeš na tom aj chvíľu, aby si počúval a začneš hovoriť. Máš na to minútku a pôjdeme ďalej, posunieš sa doprava o ďalšieho človeka a urobíš to isté, dobre? Takže, Duchu Svätý, my ťa voláme, aby si nám hovoril. My ti veľmi ďakujeme, že si tu s nami celý čas bol a vyučoval si nás zo svojho slova. A prosíme o tvoje pomazanie, o tvoju prítomnosť, o tvojich anielov a o tvoje slovo, aby zostúpilo k nám, aby zostúpili tvoje vnemy, obrazy, tvoja pravda, tvoje povzbudenie, budovanie, potešenie a tvoje skryté veci, aby si uvoľnil všetok strach, všetky bariéry, iba sa učíme, sme v tvojej škôlke, všetko je v pohodičke a menej Ježiš Kristus, nech odjde každý strach a zábrana a nech sa uvoľní radosť a pokoj z učenia sa v tom kráľovstve. Amen. Amen. Začínate. Ja sa tiež, že to je,
Môžete doplniť, čo ste mali? Spýtajte si spätnú väzbu. Môžeme ísť ďalej? Skúste si vypýtať prípadne spätnú väzbu, že či to tomu človeku niečo povedalo a posuňme sa ďalej. Posúvame sa. Normálne bez domu.
Ja chci dobrý človek, nie je jedno, ale... Ja mám také slnečko, tak korážu. Nie, mám taký čistý prezačný potok. Vieš, kryštálovo čistý. Kryštálovo tak čistý. Učíme sa, hej, ale čo sa vás dotklo, zapíšte a povieme si. Myslím, že každý niečo píše. No počkaj, je 3 minúty. Dobrý sa, každého sa niečo dotklo. Pohovoril, výborné.
Marek, ja už idú za chvíľu budem písať. Petka mi šopok. Mali by sme prorokovať aj tým, čo to budú pozerať. Aby si ich tu viac dotklo. Vážení televízni diváci. Vidím vám až na konečo. Ja vás ako nechcem znať, len boli... Ne, ale že tu už je jedno, že 5-10 minút navyše. Ja tu mám ešte postraktivý pre vás. Vidíš? Aha. Vidíš, mi ďalších ešte vecí. Kto sa pozdieľa s niečím? A čo ste... Ja poviem, to bolo úplne... Prvé, neviem, kto bol prvý, to nie? Ja. No, tak si mi povedala, že... Aby som sa netrápil Simonkou, ja som hneď ako som sem prišiel, som povedal, že Simonka sa... Že to nemám riešiť proste, že keď aj nezve na tej rovna, akože na rovnakej úrovni. A potom sa to tak u mňa nabaľovalo prostupne, najprv toto, potom toto bolo vyriešené, potom, že sa Boh so mňa teší a že... Mám byť k nemu úprimný, že vidí, že mám veľkú túžbu byť s ním, že som taký Boží muž a že mám proste, že on sa z toho raduje a že potom Dianka mi povedala, že tak sa to nabalovalo, každý keď išiel, tak mi vždy niečo viac povedal. No, a u Dianka skončila tým, že proste, že budem ľudí povzbudzovať na svojim slovom, že proste, že... Takže si dostal veľa pozbudivých slov. A hlavne to bolo úplne s tou Simonkou proste, ona sem nechcela prísť, bola z toho sklamaná, ale že to nemáme riešiť, že proste, že Boh to nemáme riešiť. Dobre. A ty, aký si mal skúsenosť, keď si hovoril? Počul si? No, ja som tak vnímal a hovoril som proste, čo som videl ku každému. A skôr také asi pozbudivé slova som hovoril. To sa deje s tým, čo ti Boh povedal, že budeš pozbudzovať, že? Áno. Až rýchlo sa to stalo, vieš? Rýchlo, výborne. Kto ďalší chce niečo povedať? Ako vám to išlo? Každý mal niečo, dostal? Aj, ako sa vám hovorilo? No, ja osobne som to vnímal tak, že ja mám stále taký blok, taký stres, že z toho či to príde alebo nie. Ale zažil som, že ak to teda bolo, čo si myslím, že hej, také obrazy, také momenty, že niečo som videl. Flash. Hej, a potom keď som o tom začal hovoriť, tak viac menej, ako som racionálny, tak na takej pocitovej úrovni, že tie slova som sa snažil nastaviť tak, že na ten obraz, aby som ho tak opísal. Jasné, že väčšinou to boli dobré veci, pozitívne. Možno keď nevieš, tak začni len s tým, že opíšeš proste obraz a možno ten človek ti povie, čo z toho cíti. Že keď tak úplne začať, že úplne z nuly, že neviem, učím sa, poviem ti len, čo vidím a nemusíš to hneď interpretovať, spýtaj sa jeho a možno ti to príde. Kto ste mali skúsenosť príjmacovi, že dal, hovoril vám niečo? Nikto z vás? Áno? A bolo, dalo ti to, čo ti to akože... Tak to aj potvrdilo to, čo mi hovorili predtým. Áno? Nie to súviselo ešte s ďalšími dvoma. Áno, no vidíš. Takže v tebe pohovoril cez teba. Prorokoval si. Kto si zažili, že dvaja alebo traja ľudia vám to potvrdili jednu vec? Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nie dvaja. 7, 8, 9, áno. Výborne. Vidíte, to sú napríklad tie veci, ktoré sa môžete zdieľať a zistíte, že aha, tak je toto dvaja traja, no tak to nebola halus. Nezávisle povedali, hej? Niekto ďalší chce niečo, čo ste, či už čo ste dostali, alebo ako sa vám hovorilo? Mne Maťka také slovo dala, že to mi Boh hovoril v modlitbe teraz pár dní dozadu, že úplne, úplne by sa mi to potvrdilo zase, takže perfektné. A tiež, že dvaja, to isté. A aké to bolo pre vás hovoriť takto?
Akože pre mňa to bolo v začiatku, bo ja som cítila, že keď som prvé, tak to bolo také ťažšie, že som tak rozbiehala, ale pri tebe som cítila, že je to z ducha, hej, to som proste cítila, ale som sa ladila na ducha, hej. Akože, ale hej, že je to také, no, že musí sa naladiť. No, že keď sme tak pochodili naladení, čo by to by bolo, ne? No. Dobre, dobre, super. Ani sa tak nepozerám do očí, ako teraz som sa povedala. Ešte je dobre sa naučiť, lebo my máme také tie naše náboženské, viete, a keď ste na ulici s ľuďmi, tak to nemôžete začať. Ja proste, ja sa prebudí, že človek tam už nie je. Musíme to treba ide hovoriť, čo si, hej? Áno? Dobre, ľudia, super, ja by som vás rada ďalej počúvala, zdieľala, ale chcem ešte niečo stihnúť ďalšieho. Takže, mám tu pre vás veľa techník, ale nevyberiem všetky, iba niečo dám. Jednu takú, čo sa veľmi minule ľuďom páčilo, že zoberieme niekoho dobrovoľníka do stredu, ktorý chce dostať proroctvo. Kto tak veľmi potrebuje niečo fakt, že počuť, že už tak všetci už niečo počuli, že teraz, ale že už nikto nemôže počuť, že som nič nepočul. Ale dajme si niekoho do stredu, komu budeme hovoriť rôznymi inými technikami. Máme. Ideš, Lukáš, do stredu? Hey. Tak chod do stredu. Stoličku, alebo taburetku, alebo niečo, si poprosím. Nie, ty sedíš. Lúško znamená. A ty na čo budeš sedieť? Ako tak sa sadni si sem, ani z toho vidíš, dobrý nápad. Sadni si sem, dobre. Takže, budeme mať človeka v strede a urobíme to, ako to robíme. Teraz rozmýšľam. Dokolečka každý. Ne, ja viem, ja som to... Naložíme mu. My sa budeme pýtať na rôzne veci, ale každý si to najprv zapíše, tak to urobíme, hej? Poviem, že čo sa ideme pýtať Boha pre neho. Každý si to zapíše, nezávisle, aby sme sa neovplyvňovali navzájom. A potom mu to povieme, dobre? OK. Tak ideme vyskúšať techniku z minula, ale ideme uplatniť teraz na prorokovanie. Takže, budeme si pýtať pre Lukáša nejakú farbu. A nebuďte teraz v strese, že všetci musia mať 12 tú istú farbu, pretože Boh môže chcieť povedať cez rôzne farby, môže sa viacera potvrdiť jedna farba, ale môže povedať Boh aj cez iné farby, takže buďte v kľude, hej, minule sme to mali pestre a všetko hovorilo tým ľuďom, takže hovorím, hlavne nebuďme úzkostní zbytočne. A ideme na to. Takže Duchu Svätý, ďakujeme ti, že si tvorivý Boh. Uvoľňujem menej Ježiš Kristus, ducha proroctva, pomazanie prorocké na týchto ľudí, aby počuli, aby videli, aby to bolo jasné, aby boli odrušené všetky šumy menej Ježiš Kristus preč. A nech je úplne jednoduché a jasné počuť a cítiť, čo máme. A teraz ťa prosím, aby si k nám hovoril a aby si k nám niečo povedal pre Lukáša cez nejakú farbu, ktorú si stvoril. Každý si zapíšte farbu, ktorú máte pre Lukáša, dobre? Teraz si prosíme, aby si k tej farbe nám niečo ukázal, čo tá farba znamená. Niečo tou farbou vypo. Prosíme ťa, Pane, aby si nám ukázal teraz tú vec, čo znamená, v nejakom deji, kde sa to odohráva, čo to je. Prosíme si k tomu nejaké slovo, nejaké vysvetlenie, niečo, čo to znamená. Sa zdieľať. Napíšte. Ja to ukážem hovoriť.
Tak ideme na to, povieme Lukášovi, čo sme dostali, dobre? No, na horšom, Lukáš si to rozliší, hej, na horšom sme pozbudili. Nič sa nestane, dobre? Učíme sa, dobre? Tak, chcem sa začať? Tak môžem začať ja, Lukáš. Ja som zvedavá, čo si to bude hovoriť. No, ja som najprv videla bielu, potom som videla bielu skriňu a v bielom dome. Biela skriňa, bielý dom, všetko to bolo také čisté, jasné štruktúry a mne to hovorilo o svetosti, o niečom jasnom, čistom a svetosti. Ale potom som videla, ale potom som v tej skriňi, ale čo tá skriňa, skriňa, taká jednoduchá skriňa, proste biela. A otvoril tú skriňu a v nej takto naskladané všetky možné farebné trička, farebné košele, celé také tie stĺpiky, všetky farby, úplne, úplne pestré, krásne pestré. A mala som k tomu taký pocit alebo vnem, že toto je niečo, čo možno bude charakterizovať teba alebo tvoju službu, že zvonka si jednoduchý, čistý, Boh tam dal nejakú jednoduchosť, svetosť, niečo také navonok, to proste je také jednoduché biele, ale keď to otvoríš vnútri, je to pestré, pestrofarebné, že Boh ti chce dať pestro za bohatosť veci do tvojho vnútra. Tak, tak nejako to mám, neviem, čo to tebe hovorí, či ti to niečo hovorí? Uvidím. Alebo či ti tá, biele, tá skriňa s tým domom hovorí niečo iné? A s tými tričkami, než ako som to pochopila ja. Pôjde? No. Bolo to veľmi pekné, no. Že taká čistá elegancia s bohatým vnútrom. Športová elegancia. Hej, hej. Tie trička boli mega dobré, také žiarivé farby. Značkové, keby som mal také, no. Tak ja môžem, ja som tu mala veľmi pekný taký obraz. Farba bola taká bielorúžová. A keď aj nie akože jednoliata, tak akože aj biela, aj rúžová tam bola. Bola to rúža. Potom, že ty si udarovával niekomu, alebo niekam si udával, že neviem ani komu, ani kam. A že keďže z nejaké slovo si pýtať preto, takže taká radosná voľba. No man, to je konkrétne jak... Svet. Radosná voľba, wow. Ty kokos, no len keď bola radosná, biela. To chce, aby bola radosná zjavne, jadra nie, že? Hej, dával si to s radosťou, no. A čo, počkaj, čo? A dával si to? Komu? Komu? Lukáš, to budeš mať nahraté na videu. Aby sme to dali rýchlejšie, dobre? Dobre, ja som videla fialovú, farebná stuha, taká vejúca vo vetre. Symbolizovalo mi to nejakú takú slobodu, voľnosť. A že Boh ťa zavie na rôzne miesta, nechaj sa ním viesť, podaj sa mu, posluchni ho, ale že neboj sa, on ti dá stále tú slobodu, že nebudeš zviazaný, ale budeš, neviem, ako keď to tak vietor posúva, hej, taká vrtiaca stuha, že proste hoci kde ťa tak zavie. Ale že sa nemusíš toho báť, alebo tak, že nebudeš o nič ukrátený, že budeš mať tú slobodu. Ďakujem, super. Ďalej? Ja som videla tekvicu. V kontexte, že bola rozkrojená a išla tam o tie semiačka, že v strede bolo obrovské semiačko, čo som chápala, že to symbolizuje akož Boh, ale okolo neho bolo strašne veľa malých semiačok, tak do kruhu, a že budeš mať veľa detí, ale že aj tých duchovných, aj normálne, že proste veľa detí. A že ten boj v tom strede, že ťa má rád, že ty ho máš rád, že proste budete rodina a že tá dužina je nejaká čerstvá. S tými deťmi si to mala ako? Very important. Ja som len tak akože necenzurovala som a bolo to také, že aj duchovných, aj normálne proste, že rodina, že tvoje deti. Ale tak, neviem. No mne to dáva dokopy zmysel z toho minulého, ja si pamätám, čo Lukáš sám hovoril, aký mal obraz. No len ako, akože tie deti, že hej, ale teda, že aké? No, super. Tak tvoje. Ja som začal to šíkať. Výborné, typical team, vieš, ako budeš sa dopytovať bola ďalej, no čo tak je. Tak ti to potom do rozpráva uvidíš, výborné. No, to je všetko. Dobre. Ja som mala farbu tiež bielu.
znamenala čistotu nepršu. Vec, ktorú takto si sa mi len tak jednoducho predstavil, zjavil. A slovo, že proste nech nepochybuješ o svojej čistote, že Boh ťa vidí čistého. Všetko. Ja som na modro. Ťa videla. Dobre, môže byť. Všetky farby. Tak ja, tá modra také chlapčenská. Ale potom som videla fľašu s vodou. A ty si zobral, že bolo strašne teplo a ty si utekal, hrozne si utekal, že si ho zobral, že si sa zastavil a pil si z nej a že si to tak občerstvil a že potom si si uvedomil, že nemusíš utekať. A že možno, že proste nemáš utekať, ale že jednoducho máš sa napiť a oddychnúť. Som utekal za tou fľašou? Nie, ty si utekal. Aha. A strašne bieklo slnko a ty si zobral tú fľašu, napil si sa a zastavil si sa. Mhm. No, tak to je asi dosť priadná halus, takže... Dobre. Nemyslím, ja si myslím, že to je o tom, že sa má občerstviť a že má byť pri Bohu a pri zdrojoch a že nemusí makať. Hej, že proste že nemusí utekať od niečoho. Áno. A začím, lebo proste netreba utekať od veci. Dobre. Ja som mala tiež iné. Betty, čo si mala? Ja som ma videl, že ty vnímáš, že... No, daj. Ja som mala tiež žltú farbu. A to bolo také, že najprv mne také vlastné hlavové veci naskakovali, tak neviem, no, ale potom mi to prišlo, že to je Božie. A potom som v tej žltej farbe som videla, ako by to bolo proste také žiarivé. A potom som videla taká Božia tvár, hej, že on niekde v kusel sa to zobrazuje, hej, tým trojuholník a tým proste Boh. Takže to je niečo klasické. A potom som mala pocit, že akoby, nie, že ty si mal dieťa, ale že ty si bol dieťa, čo malý chlapec. A že Boh sa s tebou prechádzal po záhrade, hej. A to bola taká záhrada, kde neboli kvety, ale neboli také praktické veci, kumbaková kapusta, hej. Proste niečo užitkové. No sa s tebou prechádzala, proste tam boli zvieratka, všetko, ale tebou keby ukazovala, ako to spravovať, hej. A že ty sa s ním prechádzal, aby držal za ruku. Ale posledné boli také tri veci a to bolo, že on bol Boh tvoj otec, hej. Že ty si bol v tej pozícii, akého nejakého malého chlapca, hej. A ďalej proste, že bol proste taký veľmi žiarivý a že ti ukázal proste, ako sa starajú tie veci, že ťa to tak učil. A mne to prišlo také klasické vodcovstvo, ako keď otec vedie svojho syna a učil takým tým veciam, hej. A ja neviem, že čomu ťa učí, to vieš možno ty, ale že keď teraz nejaké obdobie čomu ťa učí, tak sa proste nebuj, že je toto správne miesto a že ťa bude viesť ako tvoj otec a bude ťa viesť cez záhradu, ktorá proste má ovoci. Mm-hmm. Hej, a že naučíš sa to, že nemusíš sa bať, lebo on ťa držal za ruku, a ty si s ním úplne pokojne šiel, si ho počúval. Také, no, tak si z toho nejak ešte vyvdychol, že aké iné. No, no, som tiež zostal v tom kolečku. Hej. No, hede za ruku, no. Potvrdenia, vidíte. Super. Ďalej? Takže ja som farbu najskôr, mňa som sa ukazovala tá biela a potom ja, že biela, to je taká fádna, nie, tak som si pýtala inú farbu. A proste akože si sedel na koni v koženej bunde s klobúkom kožený. Asi cválal. Proste to mi prišlo také, že taká, v takej voľnosti, ako keby sa tak rozbehol niekam, asi cválal. A proste také slovo, že som si vytala slovo, že si muž podľa môjho srdca. Proste to bolo všetko. Ja som mala tiež hnedu, ale tá hneda sa mi potom až do takej hnedozelenej, takej vojenskej. A že Boh ťa vidí ako vojaka a ako takého hrdého muža, ktorý, že či si buď medzi mužmi alebo medzi ženami, že to nevadí, že ty si budeš vždy ten hrdý muž, ten vojak. A že ty si stál pred všetkými tými ľuďmi úplne bez takého ostychu, bez takého akože úplne v takej ako vojak v tom vojenskom oblečení. Stál si na čele a že budeš brániť, chrániť a strážiť to stádo a že ty budeš takým nepriestrelnou hrádzou k tomu stádu pred nepriateľom. Že ty budeš ten vojak, ktorý ubráni to stádo pred nepriateľom. Že ty tam budeš hrdo stáť a nebudeš sa ani ako, nevieš, že okúňať alebo proste jak to slovo, že budeš tam proste hrdo stáť a že budeš byť takým vojakom
ako ochrancom toho stáda. Ja sa chcem spýtať, Lukáša, keďže tu viacero takých padlo slov, ktoré sú o ovcovstve a o takomto, že ty niečo vedieš? Ne, ja som mal som takou pravou rukou stredka s nejakou hreškou. Čiže spolu vedieš aj spolu stredku? Hej, hej, no. A potom nejakú službu nemal si niečo také, že kazetko alebo také niečo, kde si viedol tých ľudí? Hej, na kazetku som vlastne trikrát som bol, že som mali skupinku. Dobre, dobre. Som to psala novery, toho sa mi zdalo, že to môže byť, aby ste vedeli ostatní, že tie veci sa týkajú aj veľmi nejakých konkrétnych vecí, hej, že to nie je len tak do vetra, hej. Dobre, Maco? Ja tak prišla, takže zlatá farba. Tak mi tak prišli, že krídla. Potom som si tak uvedomil, že krídla cherubov. A som sa zice začal hrávať v písme. Neviem, či to súvisí s touto technikou. Hrávať v písme sa musíš ty. To je povolené non-stop. Väčšinou Ezechiel tam píšu o cherubov, že Božia sláva bola nad nimi a že oni symbolizovali. A chvála nesúvisí cherubové s chválou? Si bol super. No, cherubové súvisia s chválou. Podľa mňa tie zlaté krídla, keď to môžem doplniť, tak to je o chvále. A ja už chválu. No, tož to. No, ja som to mala také ťažšie. Vlastne ja poviem úprimná, že ja som najprv videla pieskovú farbu, potom piesok, potom plazmu, že ja som si furt hovorila v mysli, že som sa porovnávala a som si hovorila, že ja nikdy nebudem proste to vedieť. A potom mi bolo z toho tak smutno, ale potom už som si na to takže, ale že toto je jasná známa pesnička, že musím povedať, že nie, že to je blbosť, ale proste opäť som sa do toho nejako zamotala. A potom mi môžem povedať, dobre, Bože, tak čo? Že možno, že to je plný blbosť, že čo keď mu poviem, že proste piesok, to značí púšť a ja nechcem ani už zlé proste. A potom, že proste ma napadlo, že Boh má moc premeniť púšte na oázy, ale že to už asi hovorím, že to už som podľa mňa hovorila úplne za seba, lebo ja som proste sa takto zamotala, že no takže tak toto bolo u mňa, no. Ale púšť nie je negatívne, alebo neboj sa ani toho, pretože púšť je miesto, kde Boh niekedy vyvedie človeka, aby mu preskúmal srdce, dal sa mu spoznať hlboko a blízko a ľudia, čo vedia, čo spúšťa, tak hovoria, že to je najlepšie obdobie života. Takže vôbec... Potom. Nie, naozaj, keď sa naučíš, ako si tam budovať s Bohom intimitu, tak ľudia si hovoria, že to je, čo som počula, čo Graham Cook hovorí, a on hovorí, že to je najlepšie, že keď skončila púšť, hovoril som si Bohu, že nie ešte. Lebo si tam s ním v intimite, nemusíš robiť, nemusíš dokazovať proste. No. Takže neboj sa toho. V pohode, ale som rada, že si som... Presne takéto veci sa môžu stať, áno, v hlave človeka, že si bude hovoriť a treba to poslať dopreč. Talk to my hand. Ja som ešte pred modlitbou už mal farbu červenú. Ja sa ani nedivím. Ešte ako robíte to semináre, Vlado. Hej, hej. Ja sa s tým pozerať. A to je otázka, či to bolo to, čo malo byť. A hovorím si červenú, nie, alebo to je Kristova krv a tam nejaký hriech, alebo čo ešte. Ešte pijem na nejaký hriech. Akože, že... Dopol, tak som to... Akože to nie, tak potom tu mám, že teda oranžovú farbu. A ja som taký jednoduchý, tak pomaranč sa mi zjavil. A potom, keď si povedal, že čo nám ten obraz hovorí, tak mi napadlo slovo šťava. A potom plynúť a tiecť. A potom je to, že... bude na teba Boh, alebo chce na teba Boh vyliať ducha, inak ako doteraz. Akože cez tú šťavu proste mi to tak nejako prišlo, to mám asi všetko. To je super. Že inak vylievať, no nie len, že rázov. Super. Ľudia, super, že to robíte a zase vás pozbudiť, že nebojte sa takýchto dopredu cenu, že o, táto farba, ne, to bude zlé, alebo ja neviem, že čo. Ty nikdy nevieš, že kam ťa Boh cez to zavedie, že my nesnažme sa obmedziť ducha v našimi predpojatými konceptami a predsudkami, že čo to bude, pretože to proste, hej, toto, čo som vám hovorila minule, že píš a potom zhodnoť, čo si počul,
to ti pomôže odbúrať tú cenzúru. Tak napíšeš si a potom si povieš, aha, kam to dovedlo, no tak bože, tak a teraz to preskúmam, bolo to dobre pozbudivé, hovorí to, je to proste nabudovanie, teda potom to preskúmam po tých všetkých bodoch, čo sme si hovorili. Ale nie skôr, lebo keď budeš furt robiť od začiatku, ešte to ani neprišlo, tak ty vycenzúreš Boha tak, že nič nebudeš počuť. Čiže buďme pokojní, úplne dobre, super. Ale paráda, že ste počuli, Lukáš, skús nám tak záverečne povedať, že čo ťa teda, ako to pre teba bolo, toto tu? No, také pozbudzujúce, uisťujúce, hej, veľmi také, taký support, že taký ten akoby, že Boh si je za môjim chrbtom, že proste, že tam je, akoby, že nepadneš asi do nejakého práce. Máš niečo konkrétne, čo nám môžeš potvrdiť, ako napríklad, že teda si vo vodcovstve dostal si nejaké slova o vodcovstve? Tak s tými deťmi, tak to bolo vlastne, keď som to bolo minulé, že som mal žltý dom, z ktorého proste prúdili také prúdy deti, hej. Moja mala bola žltá, tak je krytá. No. A to slovo, ktoré som dostal, bolo akože otec. Minule, takže hej, no mám takú teraz akože takú halušku posledný čas, že teda akože či to akože budú len čisto akože kvázi duchovné deti a budem akože svätý až toto, alebo teda akože tak aj nie. Aj normálne, však, tak, no akože, myslím, že vlastne nechaj si to potrebovať, ona ti povedala, že aj videla, že aj duchovné aj fyzické, tak môžeš sa pýtať na ďalšie zdroje ešte? Ja som necenzurovala ani. Áno, jasne hovorím, môžeš sa pýtať na ďalšie zdroje. Mala som taký pocit. Ďalšie zdroje a potvrdenia, ale máš povedzme jedno a keď sa ti to potvrdí ďalších pár krát, tak si môžeš byť istý, že to tak bude. No, dobre, ďakujem. Super, no a teraz ešte by som chcela vyskúšať jedného, ale na niečo inak, nebudeme robiť to isté. Budeme sa iné pýtať, ale poďte niekto iný dovnútra ešte. Poď. Kto chce ísť? To už si ho tak vyhnal? No, ale nie tiež bachal, čo hovorí. Už vedel, kto tam pôjde. Chceš tam ísť, hej? Si si istý. Máš radu ľudbu? Budeš sa ma pýtať na nejakú ľudbu? Teba nie, vôbec. Dobre, nevadí, to je jedno. Budeme počúvať Boha teraz na niečo úplne iné. Skúsime si vypýtať od Boha nejakú pesničku pre toho človeka. Môže to byť názov pesničky, môže to byť hej, text, určitý text sa ti z nejakej pesničky pripomenie, nejaká jedna veta vec, môže nejaká melódia, ktorá ti bude niečo hovoriť, hej? Ale principiálne skúsme pesničku a hovorím, minulé sme mali aj toto a hovorilo to ľuďom veľa aj cez pesničky, až som bola prekvapená ako. Takže uvidíme. Ideálne slovenské a české texty. Keď bude antický, kľudne tak ti ho preložíme, hej? Preložím si ho. Dobre, tak nás spúsme. OK, tak znova ťa pozývam, Boh Boží, ešte nám niečo povedz dobrého, pripomenám niečo cez hudbu, ktorú si stvoril, ktorú máš rád. Či ten celá pesnička, či nejaký text, nejaký úryvok, alebo či to niečo len znamená, symbol niečoho, tá pesnička. Môžeme? Máte? Mhm. OK. Tak môže niekto začať? Tak začne Lukáš ty. Ja som sa akože snažil vypočiť nejakú takú normálnu pesničku, ale nič.
a mám len 4 ročné obdobie. Klasika. To je pesnička? Taká pesnička. Taká sklapa, aha. A to si napísal? Vivaldi. Vivaldi. Ale chcem sa ťa pomysť na to. Si všetko budeš púšťať doma. Playlist. Čo ja viem, to tak možno prišlo, že možno sú tam nejaké v tebe, ak sa povie, oblasti, ktoré možno Boh chce rozvinúť, že aby to bolo také, že tam je toho viac, možno ako si nejak fixnutý, možno v nejakom jednom, ale oni sú štyri proste, že tie zmeny, že to tam proste je to také pestré a že je to OK, že možno zima je iná ako leto, ale že to není ako, že není zlá, hej, nie je zlá, je proste iná a má svoje zase. No krásne, ináč po 4 ročných aj zima, ale to také sú krásne. Ja to milujem, som hrávala kedysi. Má to podľa mňa, hovorí ti to niečo? Má vážne, alebo len tak, čo mi prišlo. Čo ti prišlo? Je toto, hovorí ti to niečo? Hej. No mne sa pripomenul náš rozhovor s... No, potom ti poviem. Tiež toto mi to hovorí. Do Silvestra 3 hodiny ráno. Nie, mne to hovorí toto, čo ti on hovoril. Takže to je dobré. Super. Nikto ďalší, poď Vlado, ty. Ale ja som úplne jednoduchý. Mestku, daj labku, do mojej labky, pôjdeme spolu. Také detské piesne, že si moje dieťa, to mám ťa rád a si moje dieťa. Super. A ináč medveďku daj labku, poďme to Boh ti povedal, lebo on sa oné maco vie. No preto, ale ja to mám. Ona prezvuku maco. Ale u mňa ani nehrozí iná pesnička nejaká lepšia. Ale to je výzva, keď macovi povieš medveďku daj labku, vieš, to je také chuťa, to by som tak na Boha aj pipovala. Taký zmysel pre Boha jeho. Že maco, ne? Môj macko, poď. Že? No to je super. No to by som dala roku do. Mňa napadla taká anglická pesnička, ale ona má aj český preklad. A je to taká chvála. A spieva sa tam, že Lovely Lord, you are all to me. Že nádherný, neviem, či poznáš ju. A spieva sa tam, že jak nádherné víc ste znát, že v jeho srdci je súcit a zlitovanie, že prapor jeho lásky je nado mnou a také pekné slova. Tak môžeš mu dať, jak sa volá, aby si ju prípadne našiel? No, ja neviem ani, je to, neviem ani, jak sa volá. Taká, hovala, neviem. Neviem, mňa to iba tak napadlo a neviem, ako sa, ani kto to spieva. Ale môžem ti to pozvať, keď to nájdem, lebo mám to doma. Dobre. Mne sa raz takto stalo, že jedna mi prorokovala pesničku, ja som ju nepoznala, ale mi povedala názov, ja som si ju našla na internete, vypočula a sa rozrevala, ak som to počula. Tá pesnička mala tak silný náboj pre mňa, keď som ju počula, určitý refrén, tam bolo, Boh ku mne totálne prehovoril, keď som tú pesničku počúvala. A ja som ju nepoznala, keď mi ju tá baba, ona mi ju hovorila, spievala, ja som neviem, úplne nepoznám. Hej. Potom som si ju vyhľadala a bolo to sila, takže skúste potom si to prípadne. Dobre, ďalej, Dianka. Mňa napadlo, že love me tender, love me true. Láska, to už je po druhý, po druhé či po tretie už, láska. A potom keď som sa pýtala, že čo znamená, že čo ti to má povedať, konkrétne tak mi ma veľmi zasiahlo to, že true, že miluj ma opravdivo. A že Boh ti tak hovorí, že, alebo že Boh ti tak môže vravieť, že aby si to celé nebral iba ako takú hru, alebo taký nejaký náboženský krúžok, alebo taký voľnočasovka, že my sa tu akože hráme na tak, alebo na niečo, že akože ideme k Bohu, akože si tu prorokujeme, ale že naozaj, že Boh túži po tvojom srdci, že po Tomášovom srdci, že aby si ho miloval opravdivo tvojim srdcom, že proste... Neber to iba tak akože hobičko alebo čo, že s priateľmi, s kamošmi, kresťanmi, ale že love me true, že Boh túži po tvojom Tomášovom srdci. No tak mňa ešte predtým, ak si to odštartovala, tak mi proste išla pesnička, keď si povedala, že budeme robiť niečo s pesničkou, tak mi hneď prišlo, že 3 dní ma naháňali. A proste aj zase, ale dneska si bojujem s Bohom, že proste, že to čo je, akože proste, že to je tá pesnička, ale potom akože som si pýtala vysvetlenie a vlastne prišlo také,
že nikto ti nebude môcť, že nikto ti nebude môcť ublížiť, že Pán ťa bude predchádzať i sprevádzať, že ťa proste, že ťa chce tak nejak zbudovať a že on ti dá takú vážnosť akoby aj. Ale potom som si dala, lebo sa mi zdalo, že takáto pesnička, tak som si pýtala ešte jednu, hej. Ale potom mi prišla akože Vltava, ako tá od Smetanu. A to je taká vážna proste klasika, ale vám, že to není pieseň, ale proste potom sa mi to tak spojilo, že vlastne akoby, že akože voči svetu, hej, že 3 dní ma naháňali, že proste, že to je ako keby taký postoj, že ľudia zo sveta, že ťa môžu naháňať, ale proste, že ty budeš Pánovi akoby pevne stať a že Boh ti dá vážnosť, že cez tú Vltavu mi prišlo, že ti dá akoby takú vážnosť v očiach sveta, alebo také. Ďalší. Ja mám od Ríša Millera Srdce ako kníže Rohan. Poznáš to? Ja poviem taký prišlo, taký, že vieš, chápeš. Sa nemáš bať proste, že máš mať takéto srdce. Chrábre srdce, tak. Áno. Hej. Chrábre srdce, to sa nám tu opakuje, no. Až také motivy podobné. True. Ďalej? Ste už mali? Ja som mala takú pesničku, že sa k tebe vôbec nehodí. Ale vôbec to mi k tebe nehodí. A mne napadla hneď, jak to Mary povedala. Tak ju nepovedz. Neviem povedať o Brooke Fraser a Something in the Water. Ale mne to potom prišlo, že tá melódia môže byť taká inšpiratívna bez tých slov. Neviem, akože pozri si to. Ako sa to volá? Something in the Water. Brooke Fraser. Ale neviem, možno to bude len také, že možno ti to nesiela nejakú radosť, akože pocitovo tie tóny, akože, a možno aj ten obsah. Mm-hmm. Ono to spieva žena, ja si myslím, že viac menej ženská, ale tie veci, ktoré spieva, môžu byť také, že sa ťa môžu dotknúť. Akože vec, pozri si to, uvidíš, potom mi napíš. Ďakujem. Poďte. Napadla konkrétna pesnička, alebo napadlo iba taký žáner. A to hneď tiež, keď si začala hovoriť ľudovky. Aha. Neviem, či máš žáda, ale skôr mi to prišlo, že tak máš. Neviem, a taká ľudová piesne vôbec. A taký symbol mi prišiel takého života, také radosti, také skutočné hĺbky srdca, také ako keď vidíš, že ľudia tancujú a sú tým nadchnutí. Že niečo také, tak príde do vnútra, také zároveň taká družnosť ľudí. Chceš tomu niečo povedať? Ako spätnú väzbu možno, že priamo ľudovky, naše slovenské až tak nie, ale na ten írsky štýl a takéto niečo, takže hej, kopce, život v prírode a takéto áno, takže tým, že si ty nekonkretizovala, tak v podstate áno, v podstate to dosť cení. To je ľudové tiež možno. Hej, veď práve, že? Že nie je slovenské ľudové. Nevadia mi, ale skôr také, že guide je. No, však to tiež ľudové. Je to ľudové. Ja som to mala hneď tiež od začiatku a čakala som, že sa to zmení, ale nezmenilo sa to a mala som Steam Cathedral. Znáš to? A potom si sa pýtala, že akože, čo s tým? A najprv som si aj písala, akože tie slova, tie piesne, ako ma napadali, ako som si povedala, že idú za sebou. Potom som si iba tak, som počula takú melódiu, že pekná melódia, ale potom som sa vlastne dopracovala k tej pesničke, k tomu, že sen, co sa nám bude zdáť. Že to tam prišlo ako kľúčová veta. A najskôr ma k tomu napadlo, že vidíme prorocké sny alebo čo. A potom som, neviem, potom ma skôr tak napadlo, že asi, že vy dvaja, co sa nám bude zdáť, že ty a Boh, že sen, ktorý sa vám bude, že si pôjdete kráčať za nejakým snom, alebo že budete snívať aj spolu. Dobre. Maťka? Neúplná halúz Jana Kiršner. Tiež o ženská pesnička, ako to sa je, mesiac sedí na strom a niekto kúpe v mojom sne a hovorí, že jedna sa nie. To som akože odsudila, že nie. Začo iné. To mi vôbec nesedí. A Timothy to spieva a ja to len počúvam ako chváľová, ale neviem, ktorá to je. Chcem ti viac byť podobný, túžim s tebou kráčať, byť ako ty. Ale vôbec neviem, že... To je v tej Kiršnerke sa takéto spieva, to je ten istý motiv v podstate, taký... Tej Kiršnerke? Ale keď si zamietla Kiršner, Boh ti musela nejakú drobnú, nejakú kreskársku, ktorá prešla cezuro! A ja som mohla, že nechce anglickú, hovorím, takže... Ja som to dosť cezuro.
Nie je to slovenské, nech len to nie je ženské. Vaše z kuzíne, vaše dobre z kuzíne. Dobre. OK? Všetko, no moc by to nie. Vidíš, môže si to čeknúť obsah toho a tie čiže, že ktoré sú tam spoločné body, vieš? Niekedy stačí riadok, to nie sa naša pesnička, ja neviem, čo niekedy je. To sa niekedy kľúčové slovo. Jedno slovo z tej pesničky ťa osloví, vieš? To neberme tak, že... Neviem, možno si spomeniem ešte počas večera, že ako sa to... Ja viem, keď myslíš, že... ...túžim si ho kráčať, spíť ako ty. Som to nebylo ako ty si... Ale ona má pravdu taký, že ja tie presne to isté, ako... Dýchaj skrze mňa. Dýchaj skrze mňa. No, ty dobrosť ešte. To je úplne... Principiálne to je to isté. Hej. No, keď si spomíš... Ale tá melódia je tá istá. Boh sa vynašiel. Dobre, Majka? A ja som, mám iba jeden verš tej piesne, že príde radosť do srdca v lejmi. Že to má vyjadrovať to, takú dynamiku, ktorou Boh chce v tebe pôsobiť. Mm-hmm. To súvisí s tým, čo hovorila si ty, že Maťka, s tou radosťou. Mm-hmm. No, lebo ja to tu tak neviem, ako to všímať si vy, ale mi sa tak niektoré veci opakujú, len iným spôsobom. Plus Lukáš, čo hovoril, že tak... že ma Boh chce rozvinúť aj v iných veciach. To sa mi s týmto tak dáva dokopy tiež. Áno, tebe to hovorí ešte viac, že? Super. Ja som dostala anglickú, ale budeš ju určite rozumieť od Whitney Houston I will always love you. Ja že sláďak, že ne? A že čo, ja som sa spievala, že není tam nejaká zmysluplnejšia veta, akože nejaká hlboká, ale ona je hlboká a ja akože I will always love you, proste mne to prišlo. Jednak, že ti Boh spieva asi, že fakt takú lásku, ako v zmysle, že ťa naozaj vernosť, že ťa vždy bude milovať. A ja som k tomu počula, že mám pre teba lásku a aj tú partnersku. Pre mňa to bolo taký, že tým, že to je fakt slaďák, a ja, že čo s tým, a ja som z toho cítila, že proste Boh ti to, Boh to pre teba má. Také pozbudenie, že... Ďakujem. Takže tak. Dobre, Maco, čo nám ty k tomu povieš, nejaké zhrnutie, čo sa ťa dotklo, hovorilo ti to? Ja som teraz povedal. Viac menej... Včera som na tie sladiaky a na tú lásku, tak včera, alebo dnes ráno, už neviem, bola tma, mal som zavreté oči, ležal som, takže neviem, aký bol čas presne, ale tak mi napadlo ten, že manželstvo je taký najmenej nedokonalý obraz Božej lásky k nám. A som tak Bohu hovoril, že tak mi teda nejak naznačí, aj keď som chlap a cítim sa, takže teda ako to je. Tak možno toto je taký náznak toho. plus to cítim, že v niektorých veciach niektoré veci potrebujem rozvinúť a viem, že ja sám, že jednoducho to musí urobiť Boh a teda chce. A cítim, že ma niečo blokuje a chýba mi radosť v mnohých veciach. Myslím si, že keď ma rozvinie a postupne bude, tak takže príde aj tá radosť, aj také, neviem, či slovo naplnenie, ale tá dynamika. To sú také kľúčové slova. Mm-hmm. Super, takže ti to... To mi tak prichádza, hej, takže je to celkom ako... Zaujímavá, že? Aha. Zaujímavá, celkom. Ďakujem. Ja ďakujem. Ráda. Ľudia, čo povedzte mi, akože dochádza nám to všetkým, že ako Boh ľahko hovorí, dochádza vám to? Mm-hmm. Že ste tu všetci normálni, jednoduchí ľudia, ktorí ste si možno nikdy ako sebe nenamýšľali, že by ste mohli prorokovať. No. A dneska večer ste čo robili? Čo ste robili? Povedzte mi to. Prorokovali ste. Povedzte si to kľudne svojimi ústami. Prorokovali ste. Ľudia, normálne. Hej, je to ten najjednoduchší, najzákladnejší level, ako ste si všimli. Nešli sme do nejakých strašných hlbok, výšok a všetkoho, čo sa rozvíja ďalej, keď sa človek rozvíja, rastie úrady, Ale toto je presne to, čo môže mať každý a keď sa cítiš a budeš to praktizovať, že ťa bude Boh ťahať ďalej, môže niektorý z niekoľkých z vás
povolávať ešte ďalej, aby sa rozvíjali, môžeš sa vyučovať a poručujem vám to, napríklad dobrá knižka od Thompsona, všetci môžete prorokovať, rôzne prorocké zdroje, ako aj ministri Ricka Joynera alebo Patricia King majú Extreme Prophetics, je tam nesmierne veľa videí, vyučovaní, praxe, je kopec zdrojov a hlavne skúšajte to, robte to v svojich stredkách, robte to v svojich životoch, hej. A uvidíte, kam vás bude Boh ťahať a keď budete mať viacerý záujem o nejaké ďalšie hlbšie vyučovania prax, tak sa môžeme vyhodiť takýto nejaký seminár, čo bude vyslovene len na prorocké zamrany. To bola taká ochutná otázka, skôr by som povedala. Ja som tu mala pre vás ešte ďalšie techniky, ale čas nám nedovoluje ísť ďalej. Teda nebie aj dovolí, lebo ja som hore do druhej, ale vy nie, takže kvôli vám to tu nebudem naťahovať, aby ste mohli ísť pekne spinkať. Takže vám len poviem, že ešte možno na budúce si skúsime, mali sme aj také techniky robiť, že na papieri mať mená skryté a napísať, čo ti príde a tak by sa to kolovalo a každý by dostal list svojich vecí. To sme si robili napríklad my na Nový rok vždy so stredkom. Také prorocké a... Môžeme, kto to chce dostať dlhšie, je to otvorené, ja tu mám otvorené, koľko chcete. Nechcem zaťažovať tým, viem, že niektorí majú rodiny a tak ďalej, čiže snažím sa to ukončiť, ako som hovorila. Ale môžeme a mali sme, potom som ešte myslela, že slovo poznanie, že si môžeme pýtať nejaké takéto veci pre niekoho v miestnosti, že neurči to, že len dostaneš a povieš a uvidí, kto to chytí, kom to bude. Je viacero spôsobov, možno niečo z toho skúsime ešte niekedy v ďalších, na budúce, keď budú duchovný boj a bude identita a tu už bude poslanie, hej, tak niečo z toho môžeme zamixovať, na každom sa budem snažiť to v tom prorockom duchu niečo urobiť. No, dúfam, že ja verím, že vás to tu nejako zasiahlo dneska, že ďakujeme. Vidím, že Boh vám hovoril. Ja, viete, ako to ja vždycky urobím svoju časť a čakám, že tú druhú urobí Boh, lebo toto si neprodukujem, hej, tú praktickú časť. To je niečo, čo ja tu môžem urobiť, ako som techniku, ale keď sa by sa Boh neukázal, tak tu budeme na seba čumeť. Takže ja som strašne vďačná, že Boh sa vždy ukáže zatiaľ, že je taký verný a že teda mám tú skúsenosť, že prichádza a je to naozaj s ním ľahké. A ja sa modlím Pán Ježišu za to, aby to, čo sa tu udialo, aby si zapečatil, aby to diabol nemohol ukradnúť. A idem sa ešte pomodliť krátko za každého jedného. A ja síce, ja viem, Pane Bože, že ma učíš, že nehovorím vôbec, že neviem, že kde som, ale niečo si mi už dal, niečo si ma naučil, nejakí ľudia na mňa vkladli ruky, niečo sa vo mne uvoľnilo a ja chcem to, čo si mi dal, odovzdať týmto ľuďom. A prosím ťa o to, aby teraz bolo uvoľnené prorocké pomazanie do ich života na akýkoľvek level, ktorý pre nich máš, od toho najzákladnejšieho po akýkoľvek ďalší, aby to vedeli v svojom živote využívať. Prosím ťa o otvorenie tvorivosti a otvorenie takého múdrosti, že kde to použiť, aby nemali, proste aby boli odstranené klapky z očí, aby sa im ukázali obzory, že kde všade môžu počuť teba, ako všade ťa môžu počuť, ako môžu hovoriť slovo, aby sa nebali povedať slovo. Prosím ťa, aby si ich ty učil, ako to podávať, aby si ich učil príjmať tú spätnú väzbu, proste aby sa to nikde nezastavilo, nech menej Ježiš sú odstranené akékoľvek bloky, zábrany, klapky, nech sú uvoľnení. Do toho byť normálny, byť normálny prorocký Boží ľudia, úplne normálne ťa počuť a úplne normálne hovoriť, aby to pre nich bol normálny štandard života. A ja sa modlím, Pane Ježišu, nech je vložené teraz pomazanie, nech je tvoj prorocké pomazanie vložené mne, Ježiš, nech sa uvoľní prorocké pomazanie, čokoľvek, čo si dal mne, nech sa uvoľní na týchto ľudí teraz. Nech je uvoľnené prorocké pomazanie počuť, nech sú odkryté všetky klapky z uši, nech je uvoľnené prorocké pomazanie ešte viac, nech je uvoľnené počutie Boha srdcom. Počutie, čisté počutie Boha. Mene Ježiš, nech sú odblokované akékoľvek zábrany, akékoľvek štupuje z uši, nech vypadne, akýkoľvek strach, nech je vysmiatý a zastrašený naspäť, akákoľvek hanba, nech sa pekne zalezie a nech je uvoľnené tvoje slovo v ich živote a nech sú uvoľnené ich ústa, aby sa stali Pánovými ústami. Mene Ježiš. Amen. Tak vám ďakujem za pozornosť, kto tu chce ostať ešte na nejaké, neviem. Ďakujem, to si zlatá, aj tak by som vám to napísala mailom, potom to zistila. Dobre.
Domáca úloha je praktizovať toto prorocké na stredku, vo svojom stredku. Navrhnite aktivitu vo svojom stredku, jednu z tých, čo sme robili, nejakú. Môže to byť s tým písaním, môže to byť kolečko, čo sme robili, môže to byť takto. Nemusí to byť len počúvať na hudbu, na farby, môžete vymysleť, Boh vám niečo iné dá. Slovo, verš, písma, hocičo, symbol, neviem. Skúste na stredku poprosiť, skúšať takúto prorockú aktivitu. Alebo si minimálne vypýtajte prorocké slovo pre niekoho v práci. Chcem, aby ste to vyskúšali v cirkevnom a necirkevnom prostredí. Vypýtaj si prorocké slovo pre niekoho v cirkevnom, čiže svojom, to je jedno, priateľa domské, neviem kto, a v necirkevnom. Práca. Keď sa pohybujem iba v cirkevnom a som nezamestnaný, tak si vypýtaj pre niekoho na ulici. Na úrad práce. Vypýtaj si pre niekoho na necirkevnom. Vypýtaj si pre niekoho na obchode. Pokladnička v úplne. Na ulici, presne, kľudne. Máme stredko. Čo? O 2 týždne máme. Dáme si ako chcete týždeň alebo 2 si chcete dať na to. Vypýtaj si prácu a tam budeš. Vidíme, že týždeň. O 2 týždeň stredko. Áno, stihneme to, alebo do 2 týždne. O 2 týždne, dobre, tak dajme teda o 2. Dobre, dajme teda o 2, nech máte ale čas na tie 2 týždne to naozaj praktizovať. Nie, že týždeň a 3 štvrte ja už idem robiť úlohu, hej. Takže vypýtajte si pre necirkevnom, čiže kľudne, môže to byť v práci, môže to byť na ulici, môže to byť predávačka, to je jedno. Skús povedať slovo takto isto jednoducho, pozbudenie, niečo, hej. Môže to byť na tom najjednoduchšom, ale skús hovoriť a uvidíš, čo to spraví. Keď uvidíš, možno ti Boh otvorí také veci, budeš sa modliť za človeka, ešte budeš, že privedeš ho k Bohu a neviem čo, budete sa tu zdieľať. Buďte otvorení pre hnutie Božieho ducha. Prebudenie začína vo vás. Ďalšia úloha, čo? Ak niekoho vedieš, rodinu, stredko, niečo, oddelenie v kancli, to je jedno. Pýtaj sa Boha na potenciál tých ľudí. Presne to, jak sme si to hovorili. Čo, ako ich Boh vidí, na ich identitu, na ich potenciál, čo v nich môžeš vyzdvihnúť. Čiže ty si to vypýtaš a potom na základe toho ich možno povzbudíš, nemusíš povedať, o, pán mi povedal, proste prídeš, všimol som si na tebe, vidím, že toto, chcem ti povedať, že normálne povzbudíš toho človeka, dobre? A posledná vec je, ak slovo, ktoré si dostal, či už dneska, alebo v minulosti, nejaké zasľúbenie, niečo, čo sa tak najviac oslovilo, vyber si jednu vec, pracuj s ním podľa toho, ako sme si hovorili. Čiže premena zmýšľania, hovoriť, vyznávať to slovo, naštuduj si k tomu nejaký, povedzme, zober si k tomu nejakú prednášku, k tomu slovu nejaké pozbudzujúce citáty z písma a pýtaj sa na kroky, čo máš urobiť, aby si sa tam dostal. Jednu vec proste, jednu vec ti Boh povedal. Z tých všetkých vyber jednu, ktorá ťa osloví najviac a skús praktizovať tie kroky, ako sa stávať tým, ako sa tam dostať. Tí zasľúbenia, čo tu dnes boli pri tých prorokoch? Môžeš dať z tých dnešných, ak máš nejaké z minulosti, ktoré radšej chceš spracovať, kľudne spracuj to. Ale zober jedno slovo, jedno zasľúbenie Božie a pracuj s ním, ak sme si hovorili, modlitba, premena mysle, vyznávanie, pýtať si konkrétne kroky od Boha, zvizualizovať si ho, niečo s ním urobiť. Dobre? Čiže to je na to, čo príjmeš a tie ostatné sú na to, aby si dával, čiže aby ste prorokovali ten ďalší týždeň. Dobre? Dva. Ideálne ak každý deň jednomu človeku naprorokuješ, skúste to tak. Jednomu človeku, však si vidíte, za minútu ste dostali, čo chcete, jedna minúta, za deň to bude stať. Jeden človek, to je málo, 10 by som vám mala dať, ale nebudem vás preťažovať. 10 je dobrovoľných, jeden je minimum, dobre? Ráno mi raz obudím, typ prorokujem. Tak ja som na pite non stop. Ja vy to máte dobre, hej, lebo to zrývate. Akože hoci, rozumiete, buďte otvorení a berte to, že toto je služba lásky druhým ľuďom. Ľudia sú zúfali počuť Boha. Ty ho vieš počuť a vieš povedať. Dobre? Ber to služba lásky druhým ľuďom. Oni chcú počuť, oni potrebujú počuť. Dobre? Takže to je úloha, je to jasné, hej? Ste super, teším sa na vaše zdieľanie na budúce a na to, čo bude Boh chce z vás robiť. A kto chcete odísť, toto je krabička na príspevky a môžem ju tam dať na ten tentok. A kto by tu chcel ešte ostať, mi prihláste sa, kto tu chce ešte zostať. A ja môžem tu viažiť, že to sú ja. Tak, ja kde sa ešte ostanem, ja som nehrávam do postele. Takže ešte si môžeme dať 20-30 minút a môžeme si popísať ešte papiere a môžeme si ešte naprokovať niečo. Inak ja mám ešte takú nejakú poznávku k tomu, že
že ja som to niekde počula, je to veľmi super, že keď sa za teba niekto modlí, kto o kom vieš, že má prorocké obdarovanie, že tak sa na neho pozeraj, keď sa modlí. Je to veľmi super a ja som to prijala ako takú túto úplne, v živote mi to mnohokrát pomohlo, že keď viem, že niekto má prorocké obdarovanie, tak on keď sa modlí, tak to proste, on sa nemodlí len slovami, on sa modlí celým telom, on sa modlí tak, ako gestikuluje, ako hovorí, hej, napríklad Mary, keď sa modlila teraz za vás, tak on nás modlila, proste gestikulovala. My si mali všetci zatvorené oči, ale keby ste si to videli na nej, tak si to zapamätáte, že ona sa modlila, aby Boh niečo zapečaťoval, hej, že proste, aby Boh niečo robil a konzervoval, že proste ona to aj ukazovala. Proste Boh hovorí aj cez symboly a cez tieto veci. Čiže proste, keď vieš, ja neviem, keď sa mňa niekto modlí, hej, poviem nejakého proroka McCauley, tak ja pozerám na jeho, lebo on proste sa nemodlí len slovami, že Pane Bože požehnaj, ale on sa modlí, Pane Bože požehnaj, hej. A že ty to vidíš, že ty to môžeš zapamätať a to môžeš proste prijať. Takže vás to pozbudzujem, že majte otvorné oči, keď za vás modlí prorok. No, ďaká Dianka, vidíš, to som ani ja nevedela, ďakujem. Super. Dobre ľudia, teším sa, takže ste uvoľnení, odísť kto potrebuje, a kto chce, uvoľnený ostať.